Тот бегельчик з офіційну назву ЦК-3 приходить zo Ščervinky, zo čistú vodu i slúži za navodňovanie i odvodňovanie. Keď stihne poky restur, do ňo še ulíva jeden ešte menší begelčik, ktorý prichodzi od chladzalni ABC, a tako i potom i od rutnej vody zo farmy krávov kolo chladzalni. Zahynutá ryba zbačena ešte 23. 24. apríla a hraždania u takej situácii zvykli peršenovolac Janka Đuđara, predsjedatelja Združenja ribárov. Pondelok som perší raz volal, medzi tým nie javljali še mi, već šera su obeseni všetky. I oni še pitaju, že či jest veci od 1000, Ej, perše bolo pitanje, či jest veci jak 1000 uhynutej ryby. Medzi tým, vidíte, neveľká ryba, to tu nejajco uhynula, ale co bolo živoho stvorenia, tu všetko zlochlo. Đuđar volal do Vodovojvodiny. Volal pokrajinského inspektora za vodoprivredu i regionálnu inspektorku za zaštitu stretku do Zombora i až keď sa doznalo, že naša ekipa zainteresovaná za slučaj, najavili východ na terén. A to stalo. 2 raz do roka volam tých inspektorov, chodza oni i do chladňači, i na farmu kravoch. Dobivame i dopisy, že sú obavestení, napravia prečistači, co ja znam. Evo, še iste ponavljaju. Znači, vinovníky nikde neodvitovali? Po našim nie. Možda raz odvitovali vas da bi opravili dajak da prečistuju to tu vodu.